A teraz prosím, otvor obálku, aby si nám povedala, kto je najlepšou strelkyňou v kategórii mládeže za sezónu 23-24. Je to Pamela Tanková. Vyhrať túto kategóriu raz je kumšt, ale vyhrať ju druhýkrát, to už je obrovské umenie a priatelia, Pamele Tankovej sa to podarilo, pretože sa vracia na toto pódium po 5 rokoch. Tu ju máme a opäť v rovnakej kategórii. V roku 2019 bola najlepšou strelkyňou v ženských mládežníckych súťažiach a v tej istej kategórii triumfuje aj dnes. Predtým 115 gólov, dnes 107 presných zásahov týmito nohami a možno aj hlavou Pamely Tankovej. Gratulujeme, Pamela. Poprosil som režiséra, aby ti pustil Baywatch ako správnej Pamele, ale režiséra môžeš mať len kamaráta jedného a ten dnes nemohol. Takže gratulujeme, Pamela, nech sa ti páči a hovor. 107 gólov, čo tak si? Ja by som sa hlavne chcela poďakovať svojim rodičom, trénerom a hlavne aj ľuďom, ktorí ma podporujú. Dobre, ale povedz, kto ti najviac prihral na tie góly? Súperové obrany? No, tak spoluhráčky. A ktorá? Jedna. Pozdravujem. Možno pozerá telko a čaká na to. Tak, Simona Amrichová. No vidíš, takže Simona neleže. Tá je dokonca tu. Výborne, takže spolu to budete môcť oslavať a ty aj recipročne prihrávaš aj ty jej, alebo nie veľmi? Jasné, že áno. Si predstav, že ona dá 107 gólov a ešte má čas na prihrávky. Priatelia, toto je super talent slovenského futbalu. Pamela, tečie ti voda, ale len z kvetu. Gratulujeme a nech ti to takto padá aj do budúcnosti.